Ideme, kračame. A naraz vidíme, hovorím Niku, daj aká jedna ryba, že je veľká. Hej? No. Ale naraz kúkame, že to není ryba, bo vo v našich vodách takú rybu nevidíš. A aká bola? To bola so s rukami i nohami. No to bolo to telo. Hej? Tiež sa mi strašný pohľad naskytol. A pripomenulo mi to, ako na Dunajci raz turisti zaprevrátili a tiež nevedeli všetci plávať. No, a sme zbehli dole ku brehu, hej, a našli sme taký velikánsky konár, taký patik a sme pricáhli toto telo ku brehu. A kebyže pohľad len to bol strašný, ale to ten smrúd strašný. Jasné, fuj, to telo tam už bolo dlhší čas v rozklade, to je logické. A ten dynamit ho vynieslo ako hore na hladinu. No, no čo už narobíme, no. Takže ste našli telo a strašne zapáchalo však. Hej, no ja som pomyslel vytiahnuť trošku viac na breh, aby som mu mohol do tváre pozrieť a pozerám, to je Gabo. Tak som mu zdrápil, Gabo, Gabo, čo ti to urobili, kto ti to urobil? A to telo grglo. No? A taký puch zo slivovice sa z neho vyvalil. Na to, Marošku, ale to, ako on bol spýty, bol taký, že lečo, si hovorím. Až mi bolo podozrivé, že ešte neutopil a že dýcha. No? No, moment, ale vy chcete povedať, že to bol náš Gabo? Ten, čo každé ráno nosí fľaše do potravín a skladá kartóny? No. Tak, presne, jak hutoríš, Marošku, presne. 100 body. No a sme normálne zavolali Sašu, hej, Riefenstahla. No. A sme mu naložili toho Gaba spitého na nosič na bicykel, že by ho odvezol domu še vyspať. Tararari, tarí. Ale veď vy ste povedali, že to bola vražda. No moment, Marošku. Keď sebe dobre spomínam, a Karel takisto, že to bola vražda, tato si povedal.